neprevádzkavé. Sme tieto veci bezodplatne darovali ordinariatu obrany síl Slovenskej republiky a ozbrojených zborov. Oblečenie rozdelia rôznym charitatívnym organizáciám po celom Slovensku prostredníctvom, ktorých sa dostanú k ľuďom z núdy či bezdomovcom. Na to by sa dalo aj pre tak, ktorá je neprospečné práce. Prší, tak na miesto prší pláče. Pre televíziu je Pavol Čertík a Katarína Kováčiková. Hovorí sa, že najsilnejšou ženskou zbraňou sú slzy. Uvedomuje si to zrejme aj nenávidená premiérka Thajska, proti ktorej protestovali v uliciach davy ľudí. V emotívnom prejave Desmond nevypustila slzy a vydala najavo, že ju nespokojnosť obyvateľov naozaj mrzí. Jadro nezmôk teraz spočíva v tom, že demonstranti požadujú jej okamžité odstúpenie. Premiérka by zase ráda zostala na svojom teplom miestečku a to februáru z predčasných volieb. Nie som bezcitná, načúvam požiadavkám demonstrantov, ustúpila som tak, že už nemám kam ďalej ustupovať, žiadam o spravodlivosť pre seba. Detský čin roka je projekt, ktorý hovorí o dobrých skutkoch nezištnej pomoci, ale napríklad aj o záchrane ľudských životov. Áno, toto všetko dokážu deti, ktoré môžu byť príkladom aj pre nás dospelých. Poďme sa teraz pozrieť aspoň na niektorých detských hrdinov. Jakub Rastov vymúčil ani počul spolužiak zo schodov. Jakubko pritom spadol na betón a udrel si hlavu tak nešťastne, že upadol na 2 mesiace do kolomy a celý ochrnul. Raz keď ho nám sa skrnil, aby vyšiel v nemocnici, tak opustol je. Opíral som ho teda za mňa. Ja som nerozumela, to bola tým nekážel komunikovať na kubovku. Nasmeroval na dníka skolo, že ja si vôbec aj tie posily, keďže nevedel rozprávať, že začal s čím naplakať. Ja som sa tedy otočila smerom v postielke, ktoré to dáve škola žalala.